príde zlého ducha a vyznajte vieru v Boha, na základe ktorej budete pokrstení, a vy všetci môžete odpovedať spolu s nimi: zriekam a verím, aby ste si obnovili svoje krstné sľuby. Preto sa vás všetkých pýtam: zriekate sa zlého ducha? Zriekam. Zriekate sa všetkých jeho skutkov? Zriekam. Zriekate sa všetkých jeho pokušení? Zriekam. Veríte v Boha Otca všemohúceho, stvoriteľa neba a zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna a nášho Pána, ktorý sa narodil z Panny Márie, bol určený a pochovaný, vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím. Veríte v Ducha Svätého, Svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a vo večný život? Verím. Toto je viera naša, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame, podľa nej sa snažíme žiť. V tejto viere sa udeluje krst a v tejto viere bude pokrstená Monika aj Jessica. Jessica, dieťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Ďakujem.
Senhor. Să te priați, o să te dăm în Hristos, a te răsăsta la Hristos. Vă aș fi sărcă mi-a tot Sviatosne, spečetiu vašu lásku, preto sa vás pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodné a obdivné? Chcete žiť vo vzájomnej láske a úcte po celý život? Chcete prijímať deti ako Boží dar a vychovávať ich vo viere v Boha? Keď teda chcete prijať sviatosné manželstvo, podajte si práve ruky a vyjadrite svoj manželský súhlas. Postavte sa tvárou k sebe. Matúš, berieš si poriadku za svoju manželku. Sľubuješ Bohu, si Bohom, že je bude verný manželom a že nikdy neopustí ani nešťastie, ani nešťastie, ani zdravie, ani porodné a že ty aj manželský požetí do svojich výsledných. Moneka, vedieš si Matúša do svojich božia. Sľubuješ, že Bohu, si Bohom, že mu bude verným manželom, to vám nikdy neopustí ani nešťastie, ani nešťastie, ani zdravie, ani porodné a že ho bude milovať a si požetí do svojho života. A ja teda ve Svetej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavrali sviatosné manželstvo a požehnávam vo mene Otca i Syna i Ducha Svätého, že Boh spojil, čo mi je neodlučuje. Amen. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že je budeš verný manželom a že nikdy neopustí ani šťastie, ani nešťastie, ani zdravie, ani chorobe a že budeš milovať a si požehnaný do svojho života. Martina, už je tu nevedúce. Berieš si patrika za svojho manžela. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že budeš verný manželom a že nikdy neopustí ani šťastie, ani nešťastie, ani zdravie, ani chorobe a že budeš milovať a si požehnaný do svojho života. A ja pre Svetu Cirkvi potvrdzujem, že ste uznali sviatosné manželstvo a požehnávam vo mene Otca i Syna i Ducha Svätého. A teraz prísahou potvrďte, čo ste si navzájom sľúbili, budeme vám mať na chvíli. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prísahom. Že svojim manželstvom sľub dodržím. Nech nám Boh pomáha. Dobre. Dajte to. Dajte to. Tam sa nebudem. A to, čo patrí z vašej. Modlíme sa, požehnaj Bože tieto prstenie, žehnámy Tvoje mene, aby tí, ktorí budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť a žili vo vzájomnej láske a úcte po celý život skrze Krista, nášho Pána. Takže toto je pre Martina.
prírody, takže môžeš mi pozorovať proste. A Martina, ktorá sa páči, daj chvapkovi proste. Dobre, takže Matúš a Monika, poďte sú tady pošetné papiere. Svetkovia Matúša a Moniky Početu, hej? Ďakujem.